Sadkári majú špecifikum v tom, hlavne v doprave, také, že oni mnohokrát pracujú 12-13 hodín a viac, ale zaplatený majú len výkon, počas ktorého šoferujú. Tú ostatnú časť, to stojené je v iných formách a preto ten strávený čas, keď si prerátame na tie priemerné hodinové mzdy, ktoré je veľmi nízky v porovnaní s iným odvetvím a toto je dôvod, prečo teda to navýšenie by malo byť razantnejšie ako to, čo dnes ponúkajú zamestnávateľia. Tá priemerná mzda samozrejme sa líši, pretože sú to súkromné spoločnosti. To znamená, že je veľmi diferencovaná aj priemerná mzda v tomto odvetví a najnižšie sú tie mzdy práve na východnom Slovensku, kde teda paradoxne je aj najviac týchto autobusových doprav alebo podnikov autobusovej dopravy. A tam sa hýbu tie priemerné mzdy niekde od 550-600 eur brutto. Lebo to je vždycky tak, že čím väčšia sociálna odkazanosť v regióne, tým zamestnávateľ začína nižšie mzdy. Ale je jasné, že najlepšie zarába práve na znižovaní pracovnej sily. Tam, ak ľudia nerepcú, tak tie náklady sú okamžité a hlavne cash flow a likvidita je okamžitá. V prípade, že teraz v piatok nedôjde k dohode medzi zamestnávateľmi a nami, odbormi, tak budeme zvažovať, či spravíme ešte jedno kolo. To je vecou sprostredkovateľa, či ho navrhne alebo nie. A ak budeme vidieť, že sa ešte blížime k nejakej dohode, tak to budeme akceptovať. Ak nie, tak to akceptovať nebudeme a začneme pripravovať kroky k tomu, aby sme mohli vyhlásiť alebo začať prípravu na ostrý štrajk. Vieme prijať ešte kompromis v prípade inej formy odmeňovania ako systému, ale tá požiadavka naša je plus minus tá, ktorá by zodpovedala aj potrebám, ale aj tej komunikácie s ľuďmi a funkcionármi, ktorí nám takýto mandát v rámci toho vyhlásenia štrajkovej pohotovosti dali.